Ahojte, moje meno je Drew, ja vás vítam znovu v mojom šatníku. Na to, aby som sa tu zmestila, musela som sa uchyliť k tomu, vytiahnuť svoj úplne že starý objektív, úplne pôvodný, ktorý som mala úplne ešte k prvej zrkadlovke vôbec, ktorú som si kupovala. A je to veľmi taký základný a najlacnejší objektív, takže on má úplne hroznú svietivosť. Nebudem vás tu proste zaťažovať týmito technickými detailami, ale ja som z neho úplne že proste v šoku, že preboha, že to je aké hrozné. Je dostatočne široko uhlí na to, aby som sa tu zmestila, lebo s tým, ktorý bežne používam, ten pekný portrétový, tak ten mi zobral pomaly, že len takúto časť. Pokiaľ tu bude tá kvalita toho obrazu o niečo nižšia, tak je to z tohto dôvodu. O čo bude toto video? Ja už som dlhšie chcela si vlastne pretriediť šatník, pretože tu mám stále úplne želetné letné kúsky. Rozhodla som sa, že prečo by som to nenatočila. Možno to niekoho inšpiruje, že ako si ten šatník kvázi sezónne triedi tak, aby sa v ňom vyznal, aby veci nosil, aby mu to dávalo nejaký zmysel a logiku. Hlavne by som vám chcela ukázať, že ja si na jeseno-zimný šatník nechávam aj niektoré typy letných šiat, a to z toho dôvodu, že sa dajú kombinovať aj v zime. Na to by som chcela urobiť extra video, kým ešte nemám totálny medicimbal, aby som tie mnohé šaty ešte obliekla a vyzeralo to ako tak akože nejako reprezentatívne. Pre mňa je ako keby táto časť tuto tak najdôležitejšia a šaty sa teda sezóne triedí. To, čo je v podstate zimné, mávam vytriedené presne tu vzadu, lebo proste tam tu tyč nepotrebujem, hej, čiže sú tam vždy odložené tie veci, čo sú mimo sezónu. Teraz si tam vlastne chcem odkladať tie letné veci, takže čo budem musieť urobiť? Najskôr asi vybrať odtiaľ to letné veci, dať si ich niekam bokom, aby sa mi to tu uvoľnilo. Tieto šaty som nemala za celé leto na sebe, inak tuším. Inak sú veľmi krásne zo sekáču. Dobre, toto nebudem nosiť. Tieto podkované šaty inak mám z Kik a ja som veľmi dúfala, že ich toto leto už naozaj že vynosím a proste asi vyhodím, ale normálne sa mi to nepodarilo, lebo tie šaty už začínajú mať nábeh na žmolky, čiže budúci rok si dávam naozaj zálohu ich proste donosiť a už proste posunúť. Mám tu práve že taký super prechodný kúsok. A to takéto šaty, ja som vám ich ukazovala v jednom hole mami zo sekáču, lenže teraz zase pre mňa ako pre tehotnú sú úplne nenositeľné, ale akože nevadí, no nechám si ich. Nebudem klamať, ten šatník by vyzeral oveľa vzdušnejšie, keby bol iba takto. Ale žiaľ, mám tých vecí proste viac. Tieto šaty z Bompri, akože toto bola jedna z najlepších vecí, čo mám asi z Bompri. Bez debaty. Tieto šaty mám z jednej spolupráce z e-shopu Libhip.sk. Ja som na to robila video, podľa mňa asi v roku 2018. Strašne mi ľudia tam zhejtili proste tieto šaty, lebo oni majú vrecový štýl, áno, a ja ich nosím niekedy proste vrecovo, niekedy s opaskom podľa nálady a ja ich proste milujem. Tieto šaty som ich aj strašne akože často nosila, fakt, že do roboty, podľa mňa som ich v robote mala raz týždenne. Tieto určite budem nosiť aj ako tehotná. Proste tie šaty vôbec nie sú nejaké akože zničené na to, ako často ich vlastne teda nosím. Ďalší šaty, ktoré už som si povedala, že by som asi mohla aj že už vynosiť, lebo sú tiež už také zažmolkované a už je tá látka taká. Nie je to úplne ono, sú inak z Orsay. A tiež im mám strašne dlho. Toto je kúsok, ktorý som dostala nedávno. Najnovší taký prírastok v môjom šatníku, lebo to úplne štepný materiál na zimu. No a toto je zadná časť, ale ich budem určite, ak ich budem nosiť, tak práve týmto večkom vpredu, lebo vyzerá to oveľa lepšie. Mám veľmi rada, keď šaty nemajú vzadu ako keby nič, čo by naznačovalo, že je to zadok. Hej, že keby tu mali zips, tak jasné, že sa nemôžu nosiť vpredu. Ale zips to má na boku a proste sú úplne, že proste ich úplne milujem, geniálne sú. No potom tu mám tieto košuľky, čo budú podľa mňa presne šaty. Takže znovu je to taký voľnejší strih, ktoré asi dosť vynosím práve teraz s brúškom. Bože, tieto šaty, totálne retro. Úplne, že 80-ky. Som strašne rada nosila na jeseň a v zime, ale ako som schudla, mne sú tak hovacky veľké, že to vôbec nevyzerá dobre, takže žiaľ, tieto už nosiť ani nemôžem. Možno, ak priberiem v tomto tehotenstve 20 kg, tak to budú moje jediné šaty, ktoré budem môcť nosiť. Svetríkové šaty, to je taká baklažánová. Na zimu milujem.
To uvidíte. Ja ich mám naozaj veľa. Totálne, že nadčasový kúsok, akože ja mám pocit, že sa to nosí už dekády. Áno, vždy sa možno odlišuje trošku ten strih, dĺžka, ale v princípe podľa mňa nie je to, že by to úplne nejako brutálne vychádzalo z módy. Tieto svetríkové šaty mám z Orsay tiež už neskutočne dlho. Ja už som aj rozmýšľala, že či sa ich už nezbavím, ale voľakto mi hovoril, že vôbec nemusím. A mne sa zdalo, že ja som tu niekde našla nejaký flak, ktorý nejde už vyprať, a voľakto mi hovoril, že to vôbec nie vidieť a že tie šaty sú úplne pekné a že proste nech si ich nechám, tak ich ešte asi budem nosiť. Tieto šaty, strašne ich mám rada. Mám ich z butikovom SK. Akože ten materiál je úplne hrozná umelina, ale skrátka oni tak dobre vyzerajú. Ale znovu, keď som schudla, tak sú mi fakt, že akože aj celkom veľké. A tak uvidím, no, ako to bude s brúškom, tiež nie som si istá, či budú dobre vyzerať. Tieto šaty som si veľmi dávno kúpila v Anglicku. Ja si to vždy mýlim. V Anglicku je TK Maxx alebo TJ Maxx, tak proste v jednom z tých, hej. A je to Mango, je to SK. A toto je presne ten typ zamatových šiat, ktoré si podľa mňa nevyžadujú nejakú špeciálnu príležitosť. Ja som veľmi nevedela, že ako ich nastylovať. A raz keď som tu mala Zrsku, tak ona mi ukázala, ako krásne sa tieto šaty dajú využiť vlastne s košelou a úplne, že dobre, je to také, že možno na vínečko večer, do práce asi nie, ale že v tom človek nevyzerá ako keby príliš overdressed, ako keby. A tieto určite si v šatníku chcem nechať, lebo tým, že to má úplne že voľný strih, tak krásne toto bude vyzerať aj s brúškom, keď si dám pod to nejaký svetrik alebo niečo. Zabudla som na tieto šaty, tie mám zase z FNF-ka. Už veľmi dlho, je to v podstate šifón a tie úplne že milujem. A tie som nosila aj v mojom prvom tehotenstve, takže tieto určite viem, že mi na brúško sadnú. Dobre, ja myslím, že to je všetko. Mám pocit, že ten jeseno-zimný šatník mám trošku taký zredukovanejší, ale možno je to len môj pocit. A teraz iba len tak vám na ukážku, lebo hovorím, že ja to video by som chcela robiť, ako niektoré letné šaty sa dajú stylovať vlastne do zimných. Máme zelené svetrikové šaty a treba, predstavte si na to dať toto. Vyzerá to úplne super a najmä teraz mám dojem s tým, ako sa vrátili 90. roky, že sa úplne nosia. My sme vtedy totiž nosili krátky rukav, dlhý rukav na to šaty so špagetovými ramienkami a teraz úplne vidím, že sa to zase vracia. Akože ja sa ani neriadím tým veľmi, čo je trendy a proste nosím veci nejak tak, ako ich cítim. Ale podľa mňa iné, že toto je veľmi pekná farebná kombinácia. Podobný princíp, áno, keď máte takýto strih, viete urobiť to isté, áno. Toto je ten taký retro strih šiat, hej, že to má takúto sukňu, ktorý skvelo vyzerá, pokiaľ má človek sačku alebo svetrik vlastne do pása. Tým pádom kvázi viete mať svetrík a sukňu, hej, že nemusíte to nosiť zase takto ako šaty, čiže je to napríklad typ, ako vynosiť niečo takéto aj na jeseň alebo v zime. A úplne skvelo kombinovateľné sú napríklad aj takéto šaty, čo možno mnohí ľudia by nemali vôbec odvahu nosiť v zime, ale proste je to šifón. Dáte si na to svetrík, perfektné, alebo viete to nosiť vlastne aj takto, s tým, že aby vám nebola zima, tak dajme tomu, viete pod to navrstviť nejaké svetríkové šaty, hej, ktoré treba možno nemajú rolák, hej, že vôbec to tam ani nebude vidieť, alebo znovu, ako mám tieto zelené, vlastne keď si to dáte na to, že vám bude trčať túto ten roláčik, môže byť vlastne zaujímavé, že je to taký detail, ako keby, ale tie šaty vlastne nosíte takto, nebude vám tým pádom zima, hej, že vrstvíte. No. Takže kľudne aj to sa napríklad dá. Vlastne preto si tu aj nechávam tento kúsok. Nie som si ešte istá, že či toto bude dobre vyzerať na svetríku. Skôr si myslím, že toto by bolo veľmi zaujímavé s košelou pod tým. A košelu viete už tiež navrstviť, takže viete si dať tielko, dlhý rukav, potom vlastne košelu, tieto šaty, hej, hrubé pančuchy a v podstate úplne v pohode. Pozrite sa ešte, aké šaty tu mám. Kúpené v sekáči. Ale mne sa tak ľúbia, ty vole, že si ich nechávam. Ja vôbec neviem, kde toto vynosím, kedy, ale proste oni sú úplne brutálne. A bože, ja sa musím napiť. Toto tehotenstvo. Priveľa zázvoru. Že si pripadám nejaký alkoholik, čo by si onelial. Hlas do drinku a ja patru. Takéto sezónne triedenie je aj veľmi dobré na to zistiť, že ktoré veci vlastne ste dlho nemali na sebe, ktoré už možno nebudete chcieť nosiť a že to vlastne vyradíte. V dnešnej dobe je tých možností veľmi veľa. Ja som vám myslím, že tiež robila nejaké videá typy na to, že ako vlastne rotovať veci alebo čo. Pozrite sa napríklad, či vo vašom meste sa nenachádza swap. Swapy bývajú presne o tom, že tam donesiete vy nejaké veci a keď chcete, tak vlastne odídete s druhými. Niektoré kamošky dokonca robia v podstate také swapy ako keby medzi sebou, že stretnú sa u jednej na káve a každá donesie za tašku proste veci, čo chce vyradiť. Medzi sebou si to všelijako povymieňajú. Samozrejme, ak sú to veci, ktoré už možno by ste neposunuli nikomu, máme tu Humana kontajnery, všetci dobre
dobre vieme. No a v dnešnej dobe sú samozrejme aj možnosti ako predávať. Ja napríklad predávam už dlhodobo na Modrom koníku na bazáre, ten mi celkom aj ide, akože celkom no, raz za čas proste tam niekto niečo objedná. Niektoré z oblečení mám aj na Facebooku na Marketplace, ale ten mi na oblečenie ide dosť málo. No a teraz veľmi fičí Vinted. No a na Vinted ja predávam tiež. A ten Vinted mi príde momentálne ako taký, ako keby najlepší tým, že to je proste aplikácia. A ja mám normálne dojem, že oveľa rýchlejšie tam nahrávam tie fotky, ako keď som to robila proste, neviem, na počítači. Ja čo sa týka šiat, ja už som si mnohé vyselektovala a už vlastne predávam na Vinted, ale to mi presne napadlo, keď tu pozerám na tieto moje topy, lebo keď tu vidím proste túto košelu, tak som si spomenula, že v rámci tohto videa som si chcela, že pretriediť, dajme tomu tie topy, ktoré idem vyraďovať, je táto košela. Aj keď je zaujímavá, pekná, ja mám pocit, že mi ten strih úplne nejako sedí a ja som ju mala asi len dvakrát na sebe, takže túto pôjdem dávať preč. Toto idem dávať preč, lebo toto, že nenosím vôbec, proste mi to tiež nesedí strihom, i keď je to ináč veľmi pekné, veľmi dobrý materiál. Je to za celbes a možno keby mi to nebolo ešte že veľké, tak dobre, keď povieme materiál. Viskóza, aj som si myslela, že toto je viskóza. Alebo možno keby toto nemalo tie šnúrky, hej, že by sa s tým dalo lepšie pracovať. Ale už keď to má tie šnúrky, je to také, že to asi musíte nosiť skôr, že na niečom. Ja som to chcela nosiť do. Viete čo, ja sa zbavím aj tohto tu. Ja som vám síce hovorila, že je možné, že vynosím to na nejaké video, ale asi nevynosím. Tento top z FNF som raz si zobrala, keď som proste robila FNF-ku nejakú vianočnú kampaň, či čo to. No, neviem, či to nebolo 2 roky dozadu, alebo ja ho v podstate absolútne bežne nenosím, hej, lebo niekde mám proste prečo, kedy, čo aj ako. Tento top milujem nosiť na videá, lebo všetky vianočné silvestrovské videá, tak minimálne raz sa tento top tam proste objaví a som za to hrozne vďačná. Skrátka, je to môj vianočný videový topík, ale normálne, keď tak na ňo kúkam, možno či sa vám to už aj tak nezunuje, že či možno ho neposuniem a nevymením za niečo iné. Toto je ďalší taký prípad, že toto je taký top zo sekaču. Keď vám to ukážem blízko, určite to budete vidieť, že mnohé vlastne tie flitre, toto sa volá flitre, sú ošuchané. Ja som ináč toto ale nosila možno. Nie som si istá, či ja to ešte vôbec niekedy vynosím. Na videá to neurobí až taký efekt tým, že to má dosť hlboký výstrih a vlastne tie ramena sú veľmi naširoko, že on fakt tento úplne túto na kraj ramien a neurobí to taký ten, by som povedala, že wow efekt. Hej, to je fakt, že tento by ste museli vidieť takto, aby to urobilo akože taký ten nejaký slávnostný efekt. A ja som nad ním aj rozmýšľala, že predám ho, nepredám tým, že tie flitre sú ošúkané. Neviem, či to je predateľné, neviem, či si ho mám nechať ako taký nejaký vintage kúsok alebo niečo, ja neviem, ale asi si ho dám preč z tejto sekcie. Lebo ja ho v podstate nenosievam. A ešte to je robí zvuk. Kľudne mi dajte tipy, že čo s ním. Toto tričko som v živote nemala raz na sebe. Zobrala som ho proste z Kik, lebo si hovorím, a má to také tie pekné jemné bodky, lebo ja preferujem skôr menšie bodky ako veľké. Ale to tričko je také strašne dosť predĺžené. Ja som ho nejak vôbec nemala do čoho nosiť. No hovorím, ja som ho neobliekla rok. Nemyslím si, že ho budem nosiť, takže toto posúvam. Ja už som sa chcela, viete, koľkokrát zbaviť tejto košele z Bompry. Ona nemá úplne lichotivý strih. Ja je hovacky krčivá. Lenže ona má strašne krásne rukávy. Ona má rukavy, ono to možno takto nie až tak vidieť, ale v podstate oni sú trošku také puf. A veľmi krásne tá košela práve vyzerá, pokiaľ je nakombinovaná do nejakých ramienkových šiat alebo niečo, že kde vynikne to, že biela košela, akože v podstate biela košela je veľmi univerzálna, kombinovateľná so všetkým možným a tie rukavy tam veľmi vyniknú. Asi by som ju fakt mala zobrať do čistiarne so všetkými Bomprix vecami, lebo tie Bomprix veci sú hovacky krčivé. Takže vyradila som aspoň čo nejakých 4-5 topov a hovoríme, tie šaty už som si ja povyraďovala sama tak mimo. A samozrejme, že tí, čo nemajú veľké šatníky, tak to väčšinou riešia tak, že sezónne veci si dávajú do tých obrovských sáčkov, kde proste vysajú s vysávačom vzduch a šmaria to, neviem, niekde pod posteľ a tak. Avšak už som tiež na toto počula rôzne názory. Niektorí to vôbec neodporúčajú, že sa vlastne tým oblečením ničí. Niektorí hovoria, že dokonca tým, že to oblečenie je tam stlačené a je tam proste tak niekoľko mesiacov, tie látky pustia farby a zafarbia proste to oblečenie iné pri ňom a že vraj, že sa to už nedá vyprať. Ja to osobne našťastie nemusím robiť, lebo hovorím, my máme obrovský šatník, ktorý teda pojme. Možno bude to typ pre vás, pokiaľ vás to nenapadlo, ale hovorím, asi si to treba zvážiť, alebo či možno nejaké delikátne kúsky alebo príliš bledé baliť ešte do niečoho, aby sa to nezafarbilo. Nemám s tým skúsenosť. Čiže možno asi jedine, čo by som tak chcela povedať, ak ste to nepochopili, ja si teda šatník najradšej zoraďujem podľa typu, čo to je, čiže hovorím, tuto mám proste topy. V prvom mám saka a svetre. Ja som to trošku zmenila, lebo ja som vám robila také video, že vidíte v mojom šatníku, ale myslím, že tam som to mala trošku inak vtedy. A vlastne teda tu mám šaty, no a tie jednotlivé sekcie si najradšej zoraďujem podľa farby. Je síce iná pravda, že všade mi to začína inou farbou, hej. Dobre, ja myslím, že asi to by bolo pre dnešné video všetko. Končím s týmto videom. Budem veľmi rada, ak ste tu možno našli nejaké tipy. Jednalo sa o také veľmi pohodové video, však ja nemusím mať všetky videá seriózne. A teším sa na vás v nejakom ďalšom videu. Ahoj.